A vítajte farbaná. pri ochutnávke sladkostí amerických, ktoré kedy sme to objednovali. Už neviem, asi pred 2 týždňami, 3. A konečne prišli a ideme si dneska ukázať a ochutnať, ako všetky tieto sladkosti chutia. Dúfam, že ten mikrofón je dobré. A máme tu ešte aj malú kamerku, aby ste videli detailné zábery. No to bude takto ukážeme takto a bude to. Áno. Dobre, čo prvé ochutnáme? Dáme si flav prvý. Dobre. Toto je flav. To je také ružové. Au! To je niečo ako arašidové maslo. Takto to vyzerá. V kamerke to máte. A ideme ochutnať, no flav. Raspberry marshmallow flavor. Dobre. No, tak to Dobrú ale ja si veľa nejdem naberať. tam je vlas, to je tam strašne je vlas, tam je vlas. Tam je vlas! Vlas zadarmo je k tomu. Číňania! Nie, to je maličký. To je nejaká myhalnica. Ty si to zjedol? A kde som to mal obtrieť do stola? No z jednou. No tak ja si naberiem takto, počkajte, aby ste videli. Oh my god. Takto, takýto flafík, hej. No. Ideme si dať. Fuj, sladké ako... Strašne sladké. Neviem, ako toto Američania môžu žrať. Ako si toto môžu natrieť na niečo? Na čo sa to natiera? Neviem, ale na niečo si to musia natierať. Ale tak, keď to máte v malom množstve, tak je to dobré. Ale takto je to strašne sladké. Ale je to fajn. Dobre. Poďme na ďalšie, neviem čo tam je ďalej v zásobe. Ďalšia vec, čo tu máme, je blok, aby ste videli detailný záber. Dobre, a ja som vymyslel také, že tu máme na porovnanie, akože tu bude blok a tu je čistá voda z Martina, takže... No takže uvidíme ako chutí. Uvidíme, ako to bude chutiť. A či je rovnaká ako tá z Martina, alebo nie. Fľaštička. Nalejeme si, takto počúvajte. Dobre, no. Máme nabratý blk. Je to také čierne. Najprv si dajme čistú vodu, hej? Najprv si dáme čistú vodu. Nič špeciálne, proste čistá voda z vodu. No, vyskúšame. Mi to príde kyslejšie, normálne také, tam cítiš proste. Také, cítiš to? Napí sa Nie. viacej. Viacej sa napí. Necítiš to? Také horké. No, také horkasté, také iná chuť, lebo tam sú tam minerály. Tak to chutí inak. Viete, ako to chutí? Ako keď, viete, taká blbosť? Ako keby tam bolo, ja tam cítim... filter na vodu proste. Ja to Tam cítim, že, no, taká ako tá filtrovaná voda, no presne, len je to čierne. Vyzerá to pekne, takže blk už máme za sebou. Dobre, ďalšia vecička je Warheads Extreme Sour. To sú kyslé cukríky americké. Strašne kyslé, proste. My sme videli video, v ktorom jeden typek si dal tých cukríkov asi 50 a mu krvácal jazyk z toho. To je hnus. Takže veľa si ich nedávate do huby. Jeden stačí z týchto. Tak toto vyzerá. Dobre, a ideme si dať teda po jednom. Máš? Ja chcem iný, zelený chcem. Ja si dám modrý, bo ten je fest kyslý. Dobre, rozbalíme. Dúfam, že ten mikrofón bude dobre počuť, keď to budem editovať, lebo Počkaj, snažili sme sa vychytať všetko, viete ako. Hej, počkaj. Tak to vyzerá, takýto modrý cukríček to je. A ja mám zelený. Mám mať zelený. O, to je vlastne Sorry. to isté. Proste obal s cukríkmi, v ktorom sú ďalšie obaly na cukríky a v tom sú cukríky. Nemohli... Smrdí kyslo to. Tak 3, 2, 1. Ja. Fú, ty kokos. Kyslé jak svinia. Tento nie je strašný. Hej? Fuj. Daj mi tú vodu. Daj mi vodu. Prosím. Ja. Daj mne zapiť. A už je to lepšie. Je to strašne kyslé. Ale keď to potom... tá kyslosť prejde, tak už je to potom sladké. Ukáž sa.
Very nice, very nice. Dobre. Ale to, chutí to dobre, až potom, keď tú kyslosť zlížete odtiaľ z toho cukríka. Výborné. Kupujte to. Hneď vám prestanú chodiť kyslé cukry. Ukáž jazyk. No, potom máte z toho takýto farebný jazyk. A žlté zoby k tomu zadarmo. Ideme na ďalšiu vecičku. Ďalšia vec je veľmi populárny americký nápoj. Je to Arizona. Jak toto vyzerá. A táto je z takých novších a tá je čokoládová. Takže to bude hnus. A je to čokoládová limonáda, ešte aj bublinková, takže tak to vyzerá. Nikdy som nejedol čokoládovú bublinkovú vodu. Nikdy nejedol vodu proste, ani ja som nikdy nejedol, lebo voda sa väčšinou pije. Dobre, tak to rozbalím. Ukáž. Ja to- Dobre, ja nalejem. Rovno to. Oh my god! Ukáž, ako to vonia. Otestujeme voňu. Jo, čokoláda. Ja to Ty cítim. kokos, chápeš? Ty vole. Strašne čokoládu cítiť. Daj potom, tak Ninka potom ochutná. Dobre, nalej. To bude hneď. To je voda a čokoláda. To je voda a gránko. Také to je hnedé proste. To je voda a Aha, gránko. takéto to je hnedé. To hnusne vyzerá. To je ako keby ste normálne proste do vody dali blato a zmiešali to. Ochutnáme. Aké to je? Nehovor, že to je dobré. A tak ja neviem. Také zvláštne to je, neviem. Skús. Také divné to je, neviem. To je také... To sa nedá opísať. Také- Karamelovo, čokoládová. Hej, tam je aj karamel. A to je také zvláštne, zmiešané dokopy. A tie bublinky mi tam nesedia. Možno keby to bolo bez bubliniek, by to bolo lepšie. Ako keby ste Ale- jedli tú, ako sa to volá? Taká čokoládová tyčinka, vo vnútri je karamel a zapíjali to bublinkovou. No, také dačo. Ale ako dá sa, no. Nie je to až také strašné, hej. Myslel som, že to bude horšie. No, A keď si toho dáš gul? ešte dačo máme? Nemáme. Už nič? No povedz zhrnutie, čo podľa teba chutilo najlepšie? On to nepovie proste, on sa chce najprv pogrcať. Najlepšie bolo asi tie kyslé cukríky, lebo to malo nejakú chuť. A ja si myslím, no, kyslé cukríky boli najlepšie. A tá Arizona, Potom bol to- Flav, potom bol Blk a Arizona je na poslednom mieste. Myslel som, že to bude lepšie chutiť, ale ja som to chcel kúpiť kvôli ochutnávke hlavne, aby ste vy vedeli, ako to chutí. Ja som ti pravil, že to bude hnusné. Dobre, všetci mi to pravili, ja som si to kúpil, to už je moja vec, to je moja chyba, ja to vypijem. No dúfame, že sa vám ochutnávka páčila. To je pako. Ak áno, zanechajte like, dislike, ak sa vám nepáčila, to je v pohode. Odberajte Maťov kanál, môj kanál a my sa uvidíme pri ďalších videách a pri ďalších ochutnávkach a tak, takže ahoj. Čaute banáni a banánky.